Ježiš mu odpovedal: Veru hovorím ti, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vidieť Božie kráľovstvo. Nikodém mu povedal: Ako sa môže človek narodiť, keď je starý? Môže druhý raz vstúpiť do lona svojej matky a narodiť sa? Ježiš odpovedal: Veru hovorím ti, ak sa niekto nenarodí z vody a ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Čo sa narodilo z tela je telo, a čo sa narodilo z ducha je duch. Nečudujte sa, že som vám povedal, musíte sa znovu narodiť. Ján 3:7. Pán Ježiš, ďakujem ti za dar znovuzrodenia skrze tvojho ducha. Ja uznávam, že nemôžem vojsť do tvojho kráľovstva bez toho, aby som sa znovu narodila. Dnes ti odovzdávam svoje srdce a pozývam Ducha Svätého, aby ma denne obnovoval. Nech nechodím v tele, ale v duchu, živá, premenená a plná tvojho zámeru. Pomôž mi rásť vo vedomí toho, kto som ako Božie dieťa, ktoré sa nenarodilo zo sveta, ale z hora. V mene Ježiša. Amen. Ja vyhlasujem, že som znovu zrodená z Božieho ducha. Ja kráčam v novosti života a zanechávam cesty tela. Ja mám prístup do kráľovstva, pretože patrím Ježišovi. Každým dňom silnem v duchu a prehlbujem sa v pravde. Ja vyhlasujem, že som nové stvorenie, vedená Bohom, naplnená cieľom a plná jeho svetla. Amen.